364 dní v roku tu parkujú autá, no na jednu noc musia všetky garáž opustiť. V sobotu v noci bolo nielen ľuďom, ale aj našej kamere jasné, že to riaditeľ hotela vymyslel dobre. Príliš ho ale chváliť netreba, dokázal to jednoducho aj sám. Je to druhý ročník garážovej party barmanskej, ale určite neposledný, lebo strašne sa nám to zapáčilo, je to taký iný priestor toho hotela, taký undergroundový a je to výborné. Ľudí zabávala kapela Funkies a prečo nie nejaký tvrdý metal alebo rap? My máme radi funky muziku, my sme ráne vyrastali a garáž je na to ako stvorená a bola taká nevyužitá pre nás, takže sme ju vypratali a využili na Funkies. Keď si potrebovala kapela oddychnúť, na scénu prišli barmani, nie však hociakí. Tí najlepší z celého Československa ukázali svoje schopnosti v barmanskej show. Garážovú party robia v hoteli zatiaľ raz za rok, ale zdá sa, že pre veľký úspech budú aj častejšie. Raz za rok určite, možno dvakrát.